Typka. Dobre, to by stačilo ostatné vysvetliť Flash. Vysvetliť, čo idete robiť. Ideme si zahrať parkerovú čeličku, to som lahol. Keby niekto nevidel, čo ide, tak skačíme parkerovú triky. Takým nevidíme niekto slovo. Horse? Slovo! Nebude mať niekto slovo horse, tak ten prehraje. A máte jeden pokus na to zadať nejaký trik a si na to zopakovať. Ideme na to. Ideme na to. Tak, ideme na to. Takže, Lukáš, musíš urobiť toto. OK. Teraz ty niečo urob. Ty sa nezmestíš do kamery. Flash, ty sa nezmestíš do kamery. Počkaj, ja zadávam. Břišné svaly. Nie, ešte raz. Ešte raz. Nie, máš. Tadam. OK, zadávaš. No, urob niečo normálne. Ne, môže kľudne hociaké, lenže keď spravíme. Normálne má ďalšie. Zo zadku. Chcem to urobiť trochu lepšie. Áno. Chcem to urobiť trochu... Počkaj, otázka. Počkaj, to som si iba taká... Počkaj, otázka. Ako môžeš niečo spraviť lepšie, keď to robil on? Dobre. Tak, teraz zadávam ja. Nie. Fail. Povedzte nám naše pocity, Lukáš. Povedzte nám vaše pocity. Pekné pocity. A máš o... Ne. OK, zadávam. Backflip. Backflip. Takže ja dám niečo. Tan tan ta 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 ra tan tan. Ale nie, to dávaš na konci. Poď, trojte backho. Nie. Vaše pocity za to, že ste nespravili plnú časť. No dobre. Dobre, to ti už nám release. Áno. Teraz sprav ty, Lukáško. Dobre. To je blbosť. Flash, vieš pravidla? No, takže ešte raz. Nie, má ďalšie písmeno. Aké so? Má ho? Horse. Teraz je to horse.
A ty si mu to uznal. Ja vlastne, hej. Lopta! Nie, teraz ja zadávam. Nechula to je skladky. Poď sem. A pozeraj sa, čo bude robiť. Pozeraj sa. Tu má. Vidíš? A to správ. Nie. Nie. No, ešte raz môžeš. Nie. Máš? Jau! Máš to? Ok, zadávaš. Počkaj, Luky. Zastav sa. Povedz nám vaše pocity, že prehrávate. Na to skáčeme. Takže mám taký rohník, podia. Prvý pokus zle. Čo? To sa na telku má robiť. Prvý pokus zle. Zle. No dobre. Ideš. Teraz počkať, idem ja. Takže teraz začne niekto. Takže na pover. Co to ukáže? Však to včera spravil lepšie ako ty. Nie. Ešte raz. Nie. Ok, takže toto bol horz na trampolíne a teraz môžeme dať aj horz mimo trampolíny. Počkaj, aký bude trest? Idem. Teraz bude taký, že dojde z rovin, že dojde. Vždy proste vyzleček a ťa bude tu behať. Dobre. OK? Dobre, takže menší strih, kým sa to spraví. Teraz. Len mŕtvi ma môžu súdiť.